Tak aby sme naservírovali krmivo pre naše levy, tak na to potrebujeme rebrík dokonca, pretože jednu porciu zavesíme sem. A teda je to o tom, aby trošku ten lev zabojoval. Väčšinou sa toho ujme Cezar. Na zavesenie vždy používame takéto nohy, či už predné alebo zadné hovädzie. Aj preto, lebo sa to dobre väša, aj preto, že to má veľa svaloviny. Tie zvieratá sa s tým vyhrajú. Takže skúsim nespadnúť a nejak to tam dať. Je to forma enrichmentu, proste aby sme im trošku skomplikovali ten prísun potravy. Oni sa u toho zabavia, zabavia sa u toho návštevníci. Ono ani v prírode to zviera nedostane tú potravu zadarmo, takže musí trošku preukázať svoj kondičku, nejaké tie schopnosti. Takže v moderných zoologických záhradách sa na toto kladie veľký dôraz a všetko to príjmanie potravy, pokiaľ možno, tak sa im trošičku tým zvieratám komplikuje, aby museli sa ponamáhať, či už telesne, alebo psychicky. Takže uvidíme, ak sa s tým ten Cezar vyrovná dnes, ale ja myslím, že v pohode, pretože už to robí nejaký ten rok, takže presne vie, čo má robiť. Zase tu máme potom také drobnosti pre samice, ktorým to poschovávame po tom výbehu, nech si to hľadajú. Často sa nás návštevníci pýtajú, že čo sa stane, keď napríklad jedna si nájde viac než druhá a podobne. Tak zatiaľ máme v tej skupine zvieratá, ktoré plus minus vyzerajú rovnako, čo sa týka nejakej tej telesnej kondície, že žiadne z nich nie je vychudnuté, že by vyložene proste sa mu nedostávalo dostatok toho krmiva, tak v podstate vtedy to nemusíme riešiť a ten, ktorý sa nažral dnes veľa, tak zajtra bude pomalší a zase ten, ktorý dnes veľa nežral, tak bude rýchlejší a pozbiera si tých kúskov mesa viac. Takže plus minus takto to neriešime, samozrejme vieme to odsledovať. Keby, hovorím dlhšie, niekto ťahal za kratší koniec, tak potom sa nakrmí individuálne v tých kococh vnútri, ale v podstate u týchto levov tam si môžeme dovoliť im to takto jednoducho porozhadzovať, aby oni si to hľadali. Čím dlhšie im to bude trvať, tým je to pre nich lepšie. Oni sú tu v podstate celý život v tom výbehu. Jasne, chodia aj do susedného výbehu, chodia aj do safári, ale nedá sa to nikdy porovnať s tým priestorom, ktorý by obsiahli v prírode. Takže oni potrebujú trošku zábavy, pretože oni to tu poznajú všetko úplne už dokonale.